46% ľudí má dnes problém sa baviť o svojich financiách so svojím partnerom alebo partnerkou. Na to prišiel nový výskum finančnej skupiny Partners o spolupráci s agentúrou Mindbridge. Stretávam sa s tým aj ja osobne na našich konzultáciách v rámci párových financií a vôbec v rámci finančného plánovania. Na to, aby sme mohli túto tému v rámci partnerských vzťahov otvoriť, nám pomáha jedna jednoduchá metóda. A to je finančné rande. Takže doporučujeme každému páru, nech si na 30 minút v rámci mesiaca nájdu čas na finančnú tému. Nemusí to byť úplne sexy. Ide o to, aby to práve že bolo skôr bez emócií, aby to nebola náhodná téma v rámci niekde rozhovoru auta alebo v obchode, alebo keď ideme z kina, za čo si veľa utratil, prečo si za to utratil. Týchto 30 minút nám má pomôcť zafokusovať sa na to najdôležitejšie a každý z páru si môže pripraviť 3 základné témy, ktoré na týchto finančných rande im môže pomôcť. A vlastne to finančné rande im dáva nejakú štruktúru rozhovoru, ktorá im potom pomáha aj v rámci také ako čistoty a príjemnosti